Stredoškoláci z Košického a Prešovského kraja otestovali v Bydovciach koncom apríla vlastnoručne zostrojené satelity pred národným finále súťaže KenSat pod záštitou Európskej vesmírnej agentúry. Raketa s hybridným pohonom na báze plynu ich vyniesla do výšky približne kilometer, kde sa následne uvoľnili z nosiča a s pomocou padáka a GPS sa vrátili na Zem. Organizátormi súťaže KenSat sú Slovak Space Office v spolupráci s Leteckou fakultou Technickej univerzity Košice a Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia. We are supporting the space industry and we are interested in new technologies like small satellites, for example. And it's a very cool project and we like cool projects. It's more like space-to-Earth applications, but when I was small, of course, I was also shooting rockets and I had fun. Yeah, yes, I did. The future of the space industry from our point of view is that there will be a lot of space-to-Earth applications. Yeah, this is for us a relevant topic. Yeah, collecting data and preparing data, for example, for mining, for agriculture, and for other industries. And that will happen at large scale. And that's why we are supporting that, because we also think that's a good area for research and development, and ultimately it might create very interesting job opportunities in IT. Dnes v podstate bude štartovať raketa s hybridným pohonom, ktorú skonštruoval Slovenský modelársky zväz. Trvať bude približne štart 16 sekúnd do výšky 1,3 km, kde budú vypustené následne tie satelity KenSatom a návratnými zariadeniami, po väčšine padákmi, potom budú plniť svoju primárnu, sekundárnu misiu. Jedná sa o pilotný ročník, predpokladáme, že v ďalších rokoch budú tie týmy len a počty účastníkov narastať. Študenti to nemali vôbec ľahké. Ich hlavným zadaním bolo vyrobiť satelit veľký približne ako plechovka a zmestiť do napájanie, senzory aj komunikačný systém. Ten musel po vynesení do výšky kilometr vykonať vedecký experiment alebo demonštráciu technológie, bezpečne pristáť aj analyzovať zozbierané údaje. Počas letu zbieral každý satelit dáta, komunikoval s pozemnou stanicou, ktorú si týmy samostatne pripravili a riadili ju. Dokopy sa testovania v Bydovciach zúčastňujú 4 týmy. Tento projekt začalo 6 tímov, skončilo tento projekt 4 tímy, ale do budúcnosti aj v spolupráci so spoločnosťou Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia sa určite pokúsime rozšíriť počet tímov o ďalšie stredné školy. Môjho pohľadu to nie je o tom víťazstve. Každý z týchto tímov, ktorí prišli až sem dnes do Bydoviec, je v mojich očiach samozrejme víťaz. Prešli náročnými mesiacmi, museli riešiť naozaj veľké inžinierské problémy. Samotné testovanie prebiehalo v 2 fázach a pokaziť sa toho mohlo naozaj veľa. Najväčšie obavy sme mali s tým padaním, s tým padákom. Mali sme obavy, že buď sa tie šňúrky odtrhnú, alebo pri tom dopade sa to celé rozbije. Ale našťastie to prebehlo dobre nad naše očakávania, čiže všetko funguje. Zatiaľ sme nezbierali všetky dáta, ktoré plánujeme, zatiaľ je to iba ten testovací let, ale zatiaľ sme merali teplotu, tlak aj a zrýchlenie a intenzitu UV žiarenia v atmosfére. Určite chceme pridať minimálne nejaký GPS, aby keď náhodou sa to stratilo, tak by sme to vedeli nájsť, a chceme tam aj zakomponovať nejakú kameru a zrobiť nejaké fotky a videá počas letu. Zo začiatku, keď sme sa o tom dozvedeli, že nejaká taká súťaž existuje, tak jasne veľa to bolo na nás, lebo takom niečom sme ešte vôbec nepočuli, a že akoby niečo naše môže ísť vyletieť kilometr do vzduchu, to je super, ale potom postupom času nebolo to až také náročné, ako sme si mysleli. Určite sa to dá zvládnuť. Na internete je veľa materiálov, na ktorých sa vieme naučiť. Momentálne máme najväčší problém asi s komunikáciou radiovou, lebo je kilometr celkom dosť veľká vzdialenosť. A mali sme trošku problém aj s veľkosťou antény, ktorá sa nám nechcela veľmi zmestiť, ale nakoniec sme to poriešili. Sme sa rozhodli, že budeme merať kvalitu ovzdušia, a to takým štýlom, že meráme hodnoty kyslíka, oxidu uhličitého, metánu, prachových častíc, veľkosť a aj objem. Všetky 4 zúčastnené kolektívy postupujú do národného kola súťaže KenSat, ktorá sa uskutoční v prvej polovici mája. Východňarom držíme palce.